My už sa chvíľu nevidíme a ty si nájdeš muža. Takže ahojky, ja som Trifix a vítam vás z Granny Chapter 2. Nikdy som to nehral, tak si to musím dať na easy. Asi to prejdem najskôr na praktiku, lebo chápete, ja som to nikdy nehral s nimi. Viana? Ste hrali Chapter 2? Neviem, či mi ide zvuk. Počkať sa, pozriem, že či mi ide sluchátka. Neviem, prečo mi nejde zvuk. No, ide mi už zvuk. Ten zvuk je riadne creepy. Ak by sa vám toto video páčilo, tak prosím vás, nedávajte ten like, aby som to nemusel natočiť. Čo ti dáva? Toto bodáky. Som to videl aj nejakých youtuberov, ako toto natočili, ale... Tá hudba je tu fakt creepy. To ja chodím. Keby som to šiel pod jednu chovatnicu, čo je tam dole. Jak som to tam plísnul. Tak ja to sa ide dole, áno. Takže, ja by som poskladal túto loď a... Ja si tam nechce strieľať, aby som sa nemal náboj. Jo, som sa zlakol. Počkej, ja si to dropnem sem a... Ja... Dobre. Energy start. Takže najskôr toto musím pospať. Kde počujete tú hudbu? To tam viac nahlas. Nie. Nie, nie. Teda to sa ide hore, tam sú kamery. Sorry, ja nebojím. Víte, čo to je? Slenderina. Child of the Slenderina. Sedím, pozrite, čo je tu. Sorry, ja nebojím. Počkej, za týmto obrazom. Nie. Aha. Takže. Ty shotguna. I need a weapon key. Takže. Aha. Keby je tu Granny a Grandpa, tak by som to sa mal schovať, ale teď ja to by som sa hore mohol aj prepadnúť. Tu nič není. A Granny a Slenderina! Jak sa ten obraz tak pohňa. Spuser. Doorlock? Čo? To je nejaká knižka, ja sa idem pozrieť dole, že či by mi to otvorilo len tú bránu tam dole. Nič nevidím, lebo to natáčam za dňa. Počkať. Door locked. Som sa zlakol. Ježiš, svet. Počkajte. Ja mám izbu tak, že mi slnko svieti do očí. Najzus, mi nesvieti, ja tak dobre vidím. Aha, tu nič. Ale napíšte do komentárov, na čo je ten door lock. Tento, čo teraz držím. Takže ho tam sem odložím. Slendrina. Nestražno. Tu by nebolo ničo? Tam nič není. To riadne bojím. Ho. Aha, už viem asi od dverí. To je riadne nechutná. Viete čo, zahrajte si to a poslúchajte tú hudbu.
чату. Это сейф. Так, я дneska прилагаю всё. Нич. Так же тото... Где о той лоде там доле? То уж вем. Парада, си уровим колечко. Что потребуем? На ту лод. Kamo, tá hudba je fakt nechutná, ja viem, že vám to furt hovorím, ale strašné. Asi potrebujem už iba benzín a môžem sa trhať. Ja som myslel, že za tým budú dvere. Vysvieti aj téma. Fakt posrem. Bo. Viete čo? Tomuto sa hovorí u mňa error. Come on. Ja už mi tam spadne tam do... Úplne tam do... Kam ja sa tak bojím? Jak sem príde pás a nastraší nás zozadu, ja sa poserem. No, teraz sa mi zrovna nechce, ale puštím sa. Tam rovno hovorím. Sa úplne klepem, nejak u tej prvej greny, čo som naznačal, ale u tejto. No, len tej som sa vlastne viac klepal, ale... Tu viem, že by mala byť izba, do ktorej sa potom môžem schovať. Podľa mňa potrebujem asi ten pajser, nie? Či som sa schoval? Kamo? Nice. Wow. To by mi fakt na niečo bolo. Podľa mňa iba musím toto tam placenúť a môžem run. A potom... To je výplnky? Oh, ja som našiel výplnky! Security key. Ty čo? To je okno? What? Počkajte. Tak ja by som išiel. Takže... Chcete vedieť, ako ma toto napadlo? Natočiť. Proste. Ležím pred televízorom, hrám si nehrám. Hral som hru na Google. Takú s tými oblačkmi, keď vám nejde internet, tak som si to zapol a iba pás zapne YouTube a úplne asi Mister The Granny. A je úplne... nejdem to natočiť. Pozriem, či mám na to megabajty. Pozriem a úplne ide sa to a ja... Nariť, ja to idem fakt natočiť. Takže asi si zoberiem ten bodkej. Tu sa to startuje. Ho? Ja potrebujem start engine. Wow, potrebujem ešte koleso. Mám také lucky, ja to vôbec neviem hrať. A ešte sa mi aj o chvíľu vypne natáčanie. Čiže ja to musím fakt... Run. Ešte to hrám aj bez greny. Chápete, aký je to pre mňa hardcore, keď to hrám iba bez greny. Predstavte si to z greny. Kamo! Čo ti... Dáva. Ne, čo to?
Kamo, oni sú tu kamery. Kamo, tu je niečo? Safety. Počkaj, ja už si nespamätám, kde bol ten... Á, už si pamätám, kde je safe. Tam je dole. Tuším, niekde... Aha, tu. Ty čo? Som našiel nejakú... Wow, zase môžem ísť len tá ďalej, ja? Nie. Prosím vás, jak chcete ďalšie video, nehovorte, že ho chcete. Tak dajte like, lebo... Takže čo? Thor Hunter. Som sa tam chcel zavrieť, ale to by ma nezabilo asi, lebo to iba keď vás zabijú, greniem grandpa. Padlocky, ale toto je... Ja už si nepamätám, o čo je toto. What? Come on. Come on. To je riadne nechutné. Počkať. Posledujem ešte vlastne hore. Sú iné zvuky. Tu furt niekto. Niekto tu furt... Á! Ja už utečiem! S Bohom! Takže... Počkaj, kde sa to šlo dole? Tady ja to... Konečne! To bola asi posledná vec! A ja asi za toto video aj zdrhnem. To je dobré. To je prvé video. A ja zdrhnem. Pokiaľ by ste chceli ďalšie videá, jak ma nemáte radi, tak určite to chcete. Lebo... Toto je fakt stres. Viete čo? Ja to môžem aj ukončiť, pokiaľ by ste chceli ďalšie videá, lebo ja neviem, čo mám robiť. Neviem, čo to mám spraviť. Tak... Ináč napíšte meno pre chobotničku. A my sa vidíme ďalšieho videa. Zatím... Hasta la!